Only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Oh, shall I stay? Would it be a sin? Oh, if I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Drahí bratia a sestry, zhromaždili sme sa v tomto chráme, aby sme radostne oslávili deň, keď sa Peter a Lucia rozhodli začať spoločný manželský život. V tejto chvíli, ktorá je pre nich taká významná, im pomáhajme svojou modlitbou, priateľstvom a láskou. Pozorne počúvajme Božie slovo a skrze nášho Pána Ježiša Krista celou cirkvou pokorne prosme Boha Otca, aby láskavo zhľadol na svojich služobníkov, ktorí chcú dnes uzavrieť manželstvo, aby ich požehnal a posilňoval vo vzájomnej jednote. A teda, keďže slávime svätú omšu, na začiatku oľutujme naše hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry,
že som veľa zhrešil, myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Modlíme sa. Bože, Ty si stvoril muža a ženu, aby boli jedno. Zviaž putom vzájomnej lásky Tvojich služobníkov, Petra a Luciu, ktorí vstupujú do manželského zväzku. Požehnaj ich lásku, aby prinášala ovocie a urob ich svedkami pravej lásky. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. Ja, Ján, počul som akoby mohutný hlas veľkého zástupu v nebi. Aleluja, spása, sláva a moc nášmu Bohu. A od trónu zaznel hlas. Chváľte nášho Boha, všetci jeho služobníci, aj vy, čo sa ho bojíte, malí i veľkí. Potom som počul akoby hlas veľkého zástupu a ako hukot mnohých vôd a ako ráchot mocného hromobitia, ktorý volal. Aleluja, lebo začal kráľovať Pán, náš všemohúci Boh. Radujme sa a plesajme, vzdávajme mu slávu, lebo nadišla baránková svadba a jeho nevesta sa pripravila. A smela sa oprieť do čistého, skvúceho kmentu. Ten kment sú spravodlivé skutky svätých. Potom mi povedal, napíš, blahoslavení sú tí, čo sú pozvaní na baránkovú svadobnú hostinu. Počuli sme Božie slovo.
s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva ti, Pane. V tom čase bola v Káne Galilejskej svadba. Bola tam aj Ježišova matka. Na svadbu pozvali aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišovi jeho matka: nemajú víno. Ježiš jej odpovedal: čo mňa a teba do toho, žena, ešte neprišla moja hodina. Jeho matka povedala obsluhujúci: urobte všetko, čo vám povie. Stálo tam 6 kamenných nádob na vodu, ktoré slúžili na očisťovanie, ako bolo zvykom u Židov, každá na 2 až 3 miery. Ježiš im povedal: naplňte nádoby vodou. A naplnili ich až po okraj. Potom im povedal: teraz načlite a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu premenenú na víno, on nevedel, skade je, ale obsluhujúci, čo načierali vodu, to vedeli. Zavolal si ženicha a vravel mu: každý človek podáva najprv dobré víno a horšie až potom, keď si hostia opili. Ty si zachoval dobré víno až doteraz. Toto urobil Ježiš v Káne Galilejskej ako prvé zo znamení a zjavil svoju slávu. A jeho učeníci uverili v ňa. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Tak si môžeme ešte sadnúť, ešte vás trošičku potrápim. To nemám tak urobiť, aby som na vás videl, lebo veľkonočná svieca tu je, takže trochu vás zakývam. Teda Lucia, prišli ste teda do tohto Božieho chrámu, ako v úvodnom texte, tak bolo pekne povedané, prišli sme sem preto, lebo je to váš veľký deň, je to vlastne vaša svadba. A ja som tak chvíľku rozmýšľal, že teraz možno, že sa boli tie veľké udalosti, že nás volili pápeža a tak ďalej, ale ja neviem, z inej oblasti, keď zoberieme do väčšieho majstrovstva sveta v hokeji, a nie, pre vás najdôležitejší deň nie je preto, že včera zvolili pápeža, ale pretože vy chcete povedať vaše áno. Dávate vašej láske taký, ako keby otlačku alebo takú pečať Pána Boha, že on chce takisto povedať, že vy si naozaj hovoríte svoje áno a on to ako keby tak spečatí, dá tam práve svoj otlačok, aby to bolo jasné, že áno, je to pravda. Nech sa na to pozrieme kedykoľvek, Pán Boh to požehnal, tak je to tak. A mať v živote práve deň, keď môžete hovoriť o tom, že vaša láska bola posunutá na trošku, nie že vyšší, ale najvyšší stupeň, tak to je práve to, prečo si tento deň máte pamätať. A verím, že aj budete. Na majstrovstvo sa zabudete určite, aj pápež nakoniec skončí, príde ďalší a tak ďalej. Ale vy si svoje manželstvo pamätať budete do smrti. Teraz možno trošku z iného pohľadu. Máme tam evanjelium o tom, ako Ježiš bol na svadbe. Možno aj preto, lebo samozrejme, že pri takých udalostiach, ako je svadba, vždy sa aj niečo, teda môžeme to tak trošku jednoducho povedať, že sa niečo pokazí. Tam sa im minulo víno. A možno, že sa muselo minúť aj preto, aby vlastne Ježiš urobil znamenie. Aby ľudia začali prvýkrát vidieť, že Ježiš nie je obyčajný človek, ale že je to skutočne Boh, ktorý prišiel zachrániť ľudí. A zároveň je to vlastne aj ukážka toho, ako náš bežný život môže zachráňovať Boh. Nie ten špeciálny deň, nie ten najkrajší deň, alebo ja neviem, najväčší, najťažší, to je jedno, ten naj, ale ten bežný. Lebo tam išlo o, dokonca ani ten ženich ešte nevedel, že čo sa vlastne stalo. Vedeli to skôr len tí sluhovia, ktoré vlastne akože nalievali tam tú vodu, že čo sa udialo, tak chcem len tým znázorniť, že to bolo to bežné, alebo tí, ktorí tam boli na prácu, nie tí, ktorí tam boli ako hostia. A práve Boh vie zasiahnuť do nášho bežného života. Toho bežného života budeme mať v živote asi najviac. Tých sviatkov je vždy menej, tých všedných dní je vždy ďaleko viac. Takže preto je dôležité, aby sme videli Krista, ktorý nám pomáha v bežnom živote, v bežných dňoch, v bežných problémoch. Lebo tie veľké alebo ako, tak tie sú iba výnimočné, ale my ho potrebujeme každý deň. A je tam ako ten, ktorý pomáha. Nie ten, ktorý sa nechá obsluhovať, alebo ja neviem, nejakým spôsobom, že čo akože, ja
ja vám nepomôžem, ale práve ten, ktorý si uvedomuje potrebu človeka a pomáha nám. Niekedy na to dosť zabúdame, že skôr Boha vidíme možno ako nejakého sudcu či policajta, ktorý nás chce náhľadať za každý náš priestupok. Možno veľmi zabúdame na to, že v prvom rade ho treba vidieť. A možno asi taký najlepší príklad je ako dobrého otca, ktorý pomáha svojim deťom. Dokonca možno viac a skôr, ako tie deti si to dokážu všimnúť alebo ho to poprosiť. Čiže je to taká možno jedna pripomienka toho, že ak chceme byť dobrým manželom, dobrým otcom, tak si máme z toho brať príklad. Naozaj príde niekto za nami a povie nám, potrebujem pomôcť. Nie, že nemám čas, alebo však vidí, že mám inú prácu. Skúsiť práve si to, daj sebe práve aj tú silu, ale aj ten rozum, alebo teda tú rozumnosť, že dáme bokom tie dôležité veci a možno ideme sa venovať druhému, možno v takých nejakých menších alebo slabších veciach, ale práve to, že myslíme na tých našich najbližších, že sa im venujeme, to robí tú vec takou dôležitou. Že byť dobrým otcom. Potom od Panny Márie si môžeme zase zobrať ako možno, že pozíciu manželky, ženy. Tiež je to, ja to stále tak nazývam, že žena v rodine to je taký vankúšik, alebo vankúšok, ktorému sa vždy dá dobre pritúliť. Lebo nikto tam nečaká nič nejaké nepríjemné, ale práve tam, kde vlastne utišíme svoj smutok, svoju bolesť, kde nachádzame nádej, istotu, ale hlavne veľmi milé a nežné prijatie. Preto aj keď Panna Mária prichádza vlastne Ježišovi, hovorí mu, že nemajú vína. Vlastne ako keby zachraňovala alebo zjemňovala problém danej situácie. Takže toto je zase vlastne tiež taký možno zase príklad pre matku a manželku, alebo manželku a matku. Že byť podobný vlastne Panne Márii, ktorá si všíma problémy druhých, ktorá prvá príde a nejako upozorní, ktorá napomáha tomu, aby veci išli dobre, niektorá ich komplikuje, alebo ja neviem, ešte skôr vytvára nejaké komplikácie alebo problémy, ale práve ten, kto urovnáva problémy, a ktorá je práve veľmi jedna a dobrá. Možno ešte potom také ďalšie veci, ktoré si môžeme vidieť, ktorú by som dodal trošku z toho prvého čítania. To bolo tiež také veľmi pekné a zaujímavé, veľmi nečítané, väčšinou čítame Hymnus na lásku, ktorý hovorí o množstvách podôb, alebo aká láska je a aká nie je. Ale možno aj práve preto, že teraz je rozkončné obdobie, tak sa zobralo práve toto čítanie. Ono je preto vlastne to sa číta počas manželstva, lebo sa tam hovorí o tom, že lebo nadišla baránková svadba. Potom, že blahoslavení sú tí, čo sú pozvaní na baránkovú svadobnú hostinu. A takto vlastne toto čítanie tak trošku naznačuje, že ako my ako kresťania žijeme našu vieru. Že my do nášho života, tam, kde sa na to zdá podobné alebo blízke, tak to ako keby napodobňujeme to, čo sa vlastne vo Svetom písme o nás hovorí. Takže hovorí sa tam povedzme o baránkovej svadobnej hostine, čomu sa prirovnáva, alebo inak sa nazýva vlastne život v nebi. A my vieme, že my máme takisto ako keby svadbu v našom živote. Tak si to ako keby tak trochu prepožičiame. Že si to takto dáme do súvisu. Takže čo by sme sa z toho dozvedeli? V prvom rade, keď baránková svadobná hostina je vlastne život v nebi, tak náš život, alebo naše manželstvo, má ako keby odzrkadľovať alebo svedčiť pre všetkých ľudí tu na zemi, že raz takto šťastne budeme žiť aj v nebi. Hneď je to aj výzva, aj úloha, lebo treba žiť manželstvo tak, aby sme v ňom boli šťastní. Nie, že ja budem sa mať dobre, aby ten druhý sa mal dobre. Lebo keď ten druhý sa má dobre, alebo tí druhí v rodine sa majú dobre, tak potom som aj ja spokojný a šťastný s tým, ako žijeme naše manželstvo. Alebo môžeme to povedať aj inak. Nie, že druhý sa musia obetovať kvôli mne, ja sa obetujem kvôli ním. Lebo vtedy viem, že som si splnil tú úlohu, ktorú mám. Potom je to vlastne baránková hostina. Tiež, že vlastne manželstvo znázorňuje vôbec ako keby tú slávu, to víťazstvo, to, čo vlastne už kam nás má tá naša duchovnosť a naša viera vlastne doviesť. Takže ak žijeme už dnes manželstvo, a vy ho budete od dnes žiť, tak vlastne už to môže byť symbolom toho, že viera nás dovedie k spáse, že budeme zachránení. Alebo potom aj opačne, žijeme našu rodinu tak, aby sa všetci cítili ako v nebi. To je
tiež vyžaduje asi veľa odriekania, veľa premáhania, veľakrát si možno zahryzme do jazyka, alebo vlastne niečo dokázať obetovať, urobiť pre tých druhých. Ale takto by to malo byť. Ako hovorím, je to o tom, aby sme sa cítili, že budeme ako vnúť. Tiež ešte tam boli taký, aspoň pre mňa je to taký pekný príklad, tam vlastne sa opisuje o tom, že najprv je vlastne ako keby sa začne ako keby taký spev, alebo taký hlas je tam možný. Že mohutný hlas veľkého zástupu. Že spása, sláva, moc nášmu Bohu. V podstate, keďže je to nebo, tak už tam hovoríme, oslavujeme Boha za to, ako nás ľudí zachránil, ako sme boli spasení. V podstate sme mu vďační. A takto nejako by to malo byť aj práve to také, že to je mohutný hlas. Preto, lebo veľa ľudí šťastných z toho, čo vlastne Boh pre nás urobil. Keď si zoberieme možno, že manželstvo je naše povolanie, tak vlastne môžeme takto v našom živote vidieť a ďakovať Bohu za to, že viedol ma tak, aby som prežil život naplno, aby som bol z ním spokojný, šťastný, aby som videl, že proste to, kam ma Boh poslal, tak som to splnil a bolo to pre mňa dobré. A tak som mu vďačný, vzdávam mu chválu. Nie len tak trošku, že Pane Bože, ďakujem. Spomného hrdla. Keď to zase zoberieme, tak dosť často používam príklad, že keď niekto chce vedieť alebo dokázať, že Boh existuje, tak jeden zo spôsobov je ten, že sa zoberie príklad rodín, ako manželstvo. Prečo? Lebo aspoň tak teologicky, ako Boh dokáže alebo vytvára trojicu osôb na základe lásky medzi sebou, ako tými jednotlivými osobami, tak preto v manželstve sa spájajú dvaja ľudia z lásky k sebe, aby potom vlastne dokázali dať život tretiemu. Príklad rodiny nám z toho vyjde, že to je ako keby odblesk, odraz práve Božej existencie. A tak vidieť rodinu, čo keď si zoberiete, ja neviem, povedzme fotografov alebo niekoho, kto vlastne dokumentuje svet alebo život človeka, tak práve fotografia rodiny vždy v sebe prináša pre toho, kto sa na ňu díva, takú emóciu spokojnosti a šťastia. A možno, že je to práve preto, lebo za tým nejako podvedome cítime, že tam je Boh. Takže vlastne žiť manželstvo je práve aj také niečo, že dokážeme žiariť Božiu existenciu, lásku, ako sme dôkazom o Bohu pre ľudí okolo nás. Takže aj v tom, preto treba ten hlas povedať Bohu, ďakujem ti, chválim sa za to, že si takto vlastne zariadil môj život, aby to počuli aj ľudia okolo mňa. Aby možno aj v časoch, keď niekedy manželstvo prináša aj kríž a obetu, a možno nie je až také úplne vždy šťastné, ale v niektorých dňoch, tak aby tí, ktorí práve prežívajú tú ťažkosť, mohli práve z mojej radosti a šťastia nabrať novú nádej, že kvôli láske má všetko zmysel. A milovať, ako miluje Boh, je naozaj to najlepšie. Aj keď, a to zase už idem trošku zase k tomu čítaniu, že čítávame skoro vždy o hymnu na lásku. Láska má mnoho bodov. A tak možno, keď teraz prežívame lásku, ktorá je šťastná a naplňaná, tak možno o nejaký čas zase prejdeme aj do fázy, kedy Boh od nás bude chcieť, že milovať druhého znamená sa pre neho obetovať. V podstate láska Boha k nám ľuďom sa prejavila na kríži, alebo kríž je toho dôkazom a on obetoval svoj život práve za to, aby my sme mohli byť spasení. To je jeho láska k nám. Takže možno tá jedna podoba lásky bude aj v situáciách, kedy musím sa obetovať, lebo mám vás veľmi rád. Nech Pán požehná vášu lásku naozaj na celý život, aby ste vždy prežívali šťastie, radosť, spokojnosť, aby ste vedeli Boha naozaj chváliť za svoj spoločný život, že to Pán Boh veľmi dobre vymyslel a že vlastne vám mohol dať takto ako najväčší dar alebo naplnenie vášho života. A ďakujeme mu aj za to, že on je kreatívny, takže počas nášho života vždycky budeme sa nachádzať v situáciách, kde tú lásku budeme hľadať na novo a novým spôsobom. Takže nič neostane, že všedné a fádne, aj keď možno niektoré dni vedia byť také šedivé, ale aj v nich treba nájsť nový spôsob, ako si dokázať, že sa máme radi. Nech vás Pán Boh požehná aj touto kreativitou. Hľadať spôsob každý deň, ako na novo si povedať a objaviť, že sa máme radi. Tak nech toto je práve pre vás takéto požehnanie. A teraz
ideme urobiť to, čo je počas tejto svätej omše najdôležitejšie, alebo teda aby sa zapojilo do Pánovej obety, a to je, aby ste si vypovedali svoje áno, milujem ťa na všetko. Milí snúbenci, prišli ste do Božieho chrámu, aby sám Pán spečatil svojou milosťou vašu vôľu uzavrieť manželstvo, ktorú prejavíte pred služobníkom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom. Kristus štedro požehnáva vašu lásku a ako vás, kedy si posvetil sviatosťou krstu, tak vás teraz posilňuje osobitnou milosťou sviatosti pre váš manželský život, aby ste ho prežili vo vernej láske. Preto sa vás pred cirkvou pýtam. Peter a Lucia, prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno. Áno. Ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Ste ochotní s láskou prijať deti ako Boží dar a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť posvätný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Peter, beriem si teba, Lucia, za svoju manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Lucia, beriem si teba, Peter, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Nech Pán milostivo upevní váš sľub, ktorý ste vyjadrili pred cirkvou, a nech vás naplní svojím požehnaním. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Dobrorečné Pánovi, je mu čest a sláva na veky vekov. Amen. Milí novomanželia, teraz vám požehnám kríž. Požehnaj, Pane, tento kríž, nech je nám pripomenutím, čo všetko si pre nás vytrpel, ako si sa za nás obetoval, aby sme boli spasení. Nech pohľad a modlitba pri tomto kríži sú pre nás posilou našej viery, aby sme takto verili v to, že ako Ty nás miluješ, aj my sa máme milovať navzájom. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. A teraz prísahu potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj.
Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Teraz vám požehnám prstenie. Nech Pán požehná tieto prstenie, ktoré si odovzdáte ako znak vzájomnej lásky a vernosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Lucia, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Peter, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Bratia a sestry, drahí novomanželia, pripomíname si osobitný dar milosti a lásky, ktorým Boh završil a posvetil lásku novomanželov Petra a Lucie. Preto sa za nich modlíme a prosme Pána. Môžeme sa postaviť. Aby kresťanských novomanželov Petra a Luciu, ktorí pri tomto slávení uzavreli posvetný manželský zväzok, zachovalo v zdraví a šťastí, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás, aby požehnal ich manželskú zmluvu tak, ako posvetil manželstvo v Káni Galilejskej, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás, aby ich obdarilo dokonalou a plodnou láskou, sprevádzal svojím pokorom a pomocou, aby tak vydávali dobré svedectvo o svojej kresťanskej viere, prosme Pána. prosíme ťa, vyslíš nás, aby kresťanský ľud deň čo deň vzrastal vo svetosti a aby všetkým núdznym pomáhal svojou milosťou, prosme Pána. prosíme ťa, vyslíš nás, Aby vo všetkých manželoch obnovil v Duchu Svetom sviatostnú milosť, prosme Pána. prosíme ťa, vyslíš nás, Pane, láskavo obdaruj týchto novomanželov duchom a svojej lásky. Nech sú jedno telo a jedna duša, aby nič nerozdelilo tých, ktorých si Ty spojil, a nič neublížilo tým, ktorých si naplnil svojim požehnaním. Skrze Krista nášho Pána. Amen.
Pane, nech sila tejto obety sprevádza ustanovizeň Tvojej prozreteľnosti. Dopraj, aby títo novomanželia, ktorých si spojil vo svetom spoločenstve a nasietil z jedného chleba a z jedného kalicha, boli jedno srdce a jedna duša. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Tak, ešte krátky oznam, už bude požehnanie. A teda by som chcel poprosiť hlavne novú manželu a svedkov, aby prišli podpísať zápisnicu tuto dopredu. A teda hneď po požehnaní. A potom už vás len odprevadím z kostola, aby ste mohli kráčať do života už spolu a v vzájomnej láske, aby teda naozaj to bolo pekne na vás vidieť. Som tak na vás pozeral, jak ste sedeli, lebo to ľudia nikdy nevidia, to vidí iba kňaz spredu, ako keď sa na nich díva, tak ste mi pripomínali, ako v podstate, jak je to či už v starých filmoch, alebo ja som to ešte vydával ako malý chlapec, ako keď sme prišli niekde domov, tak teda k niekomu domov, tak oni tam mali vždy taký ten obraz, taký a nie, že štvorcový obdĺžníkovi, ale tak do takej elipsy a tam boli vždy ako odfocený ženích, alebo teda odfocelica mama, alebo ako to povedané, kde ste toto práve pripomínali. Proste zlatý, milý, krásny, je jednoducho to, čo práve na vás je teraz vidieť. Nech to žiari z vášho života stále ďalej. Tak to vám prajem a teda príjmite požehnanie. Pán s vami, skloňte sa na požehnanie. Nech vás večný Boh Otec zachová vo vzájomnej láske a svornosti a pokoj Kristov nech prebýva vo vás a vo vašom dome. Amen. Nech vás požehná na deťoch, nech vám dá potešenie s priateľov a pravý pokoj so všetkými ľuďmi. Amen. Nech vám dá milosť, aby ste svedkami Božej lásky, nech vám dá milosť byť svedkami Božej lásky vo svete a dobrodincami trpiacich a chudobných, aby ste raz boli prijatí do večných Božích príbytkov. Amen. Aj vám všetkých tu prítomných nežehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Ďakujem. You're a falling star, you're the getaway car, you're the line in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day, and you're the perfect thing to say. And you play it cold, but it's kinda cute. Oh, when you smile at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true, 'cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, you make me sing. Your every line, your every word, your everything. You're a carousel, you're always well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space, you're every minute of my everyday. And I can't believe that I'm your man, and I get to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, I will see it through, and you know that's what our love can do. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, you make me sing. Your every line, your every word, your everything.
everything. You're every song, and I sing along, 'cause you're my everything. La